To nie je tvoj problém. Ty si tu není na to, aby si sa niekomu zapáčila alebo zapáčil. Ty si tu preto, aby si riešil sám seba. Expandovala svoje vedomie a svoje možnosti. Dlho som sa držala toho, že nechcem niekomu ublížiť, nechcem niekoho sklamať. Ale vieš, čo sa stalo? Nakoniec som vždy sklamala samu seba. A ten, kto má byť na prvom mieste, som ja. V mojom vesmíre, v mojom svete, v mojom živote mám byť na prvom mieste ja. A v tvojom vesmíre a v tvojom svete ty. Prajem ti krásny deň.